Žilo, hádam, nemáš nervy. Normálne skoku, behu, letu, šupe, sede, mi zajebe hlavu. Skurvený, pojebaný! Čo je dopučen už táto hra skurvená? On dvakrát hodí Ečko, on dvakrát ma zajebe, ty buzerán skurvený. Pojebaný, fakt už. Žilo, hádam, nemáš nervy. Ticho. Ticho ty. Drop me please. Comeback, chlapci, ideme na to. Jak si vynútiť zbrány, vieš, keď nemajú peniaze, si predstav. On mu kúpil zbraň a nemal peniaze, si predstav. On normálne požičku si zobral kvôli žolíkovi. Jori, ten sa dosral doma, ty koľko na stoličku. Žilo, hádam, nemáš nervy. Žolo, ja ťa zajebem. Ale chod do piče, to čo? Čo mi dá? Jaká ozvena k viazkyni, keby bol. Dáva ty kok na report. Jak sa hen to stalo, čet? Žilo, hádam, nemáš nervy. Dole pri tebe! Žola ťa priebem. Poď! Dole pri tebe, ty kokot priebaný. Chod do piče, ty koko, to čo je toto? Dole pri tebe. On ma dá zo všetkého, ty koko, zo všetkého! Ale dole proti tebe je halus, no. Žilo, hádam, nemáš nervy. Down, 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 down.